Václavské náměstí je naprosto zaplněno. Po 20 letech bezčasí se vrací do naší vlasti dějiny. Slibuji věrnost České republice. Bulvár, slovo, které se v těchto dnech skloňuje snad ve všech pádech. Máme ho i u nás? Operace Olovo. Operace Olovo. Chceme, aby se vyjasnilo, za jakých okolností novináři mohou krýt své zdroje. Na americká velkoměsta New York a Washington se zřítilo několik letadel, která byla unesena. Je zahraničnou spravodajkyňou v Prahe. Správy o Česku prináša denne slovenským divákom. Od investigatívnej žurnalistiky prešla k spravodajstvu. Informácie o nej by ste ale hľadali takmer márne. Kvôli jednému prenasledovateľovi z čias jej investigatívnej práce nie je na sociálnych sieťach a súkromie si chráni. Aké témy Slovákov o Čechoch zaujímajú? A aké je to byť slovenskou novinárkou v Česku? Aj to sa budem pýtať redaktorky slovenskej verejnoprávnej televízie RTVS Kataríny Vítkovej. Vítaj u nás na Kavčích horách. Dobrý deň. A keďže dnešný podcast bude veľa o novinárskom presahu na Slovensko, budem ho pre vás moderovať ja. Volám sa Jana Ďuďáková, som slovenská novinárka a verím, že sa vám naše rozprávanie, tentokrát opäť tematicky v slovenčine, bude príjemne počúvať. 3 generace, 3 klíčové etapy české novinařiny s těmi, kteří jsou a byli u toho. Speciální podcastová série pořadu Newsroom ČT24. Generace. Katka, investigatívna žurnalistika alebo post zahraničnej spravodajky. Spravodajky nie, správne po slovensky. Obe sa vlastne považujú za vrchol kariéry reportéra. Čo je pre teba viac? Ťažko povedať, pretože každá práca z týchto dvoch je iná, rozdielna, niečím pôvabná. Ja som sa k tej prvej dostala vlastne náhodou, keď som bola pozvaná na konkurs a stala sa po tom konkurze zo mňa úspešná členka redakcie Reportéry, ktorú zakladal slovenský novinár Eugen Korda, ktorý bol vlastne môj prvý novinársky šéf, ktorý ma teda veľa naučil, ako vyskladať reportáž, ako ísť po téme, ako to hlavne podať zaujímavo divákovi a ako to urobiť, aby toho diváka to nechalo v tom kresle sedieť ako už do poslednej chvíle. Ale dostala som sa tam ako najmladšia členka redakcie. Pre mnohých je to teda vrchol kariéry, pre mňa to bol začiatok kariéry, takže v tomto to bolo trošku netradičné. A post toho zahraničného korešpondenta alebo toho spravodajcu je asi pre mnohých vrchol kariéry, ak na tom dlhodobo pracujú, že sú napríklad členmi domácej redakcie alebo zahraničnej, dlhodobo sa na ten post pripravujú, prípadne preberajú tú štafetu, ako to býva napríklad vo vašom verejnoprávnom médiu po niekom inom a pripravujú sa na to, tak u mňa to bolo zase trošku iná cesta. Mňa si televízia v Prahe našla, pretože som tu už nejakú dobu žila, asi 8 rokov a na ten post som sa vôbec nejako nepripravovala. Ja som tu bola na dlhej materskej dovolenke a ja som bola oslovená televíziou ako vlastne interný zamestnanec, aby som sa zúčastnila konkurzu, ktorý som vyhrala a vlastne tú prácu som nepreberala po nikom, kto by ma zaučil. Predo mnou to robila redaktorka, ktorú som nepoznala, bola to Češka. Ona vlastne prichádza, ja som prichádzala po nejakej medzere, myslím časovej, kedy ten post nikto nezastával a ja som nemala ani zoznam telefónnych čísel, ani kontakt na rešpondentov, ani nejaký archív. Ja som začala od nuly. My sme si všetko museli vybudovať a natočiť sami a v tomto prípade to samozrejme môže byť vnímané ako vrchol kariéry, ale myslím, že ako pre mňa to bol zase nejaký začiatok a bolo to na začiatku veľmi zložité, ale je to vlastne veľmi zaujímavá práca. Tá ma možno baví trochu viac. Čiže tá ti viac prirástla k srdcu. Ja sa trochu vrátim ešte k podstate nášho podcastu a budem sa ťa pýtať na 89. na Nežnú revolúciu. Ty si už z tej mladšej generácie novinárov, ktorí si toto obdobie zažili ešte ako deti. Ako si na to ty spomínaš? Ako ste to dianie prežívali u vás doma v rodine? Ja som mala 8 rokov, keď sa tá revolúcia odohrala. Ja som pôvodom z Košíc, som východniarka, ako to vlastne nás kastujú, alebo vlastne aj na Slovensku, takže z východného Slovenska. A v Košiciach prebiehali demonštrácie samozrejme v menšom počte ako v Bratislave. Vnímala som, že rodičia sledujú televíziu, že sa o tom doma rozprávajú, že sa u nás stretávali susedia. Nepamätám sa, či som na nejakej demonštrácii bola, to si nepamätám, ale viem, že teda kľúče sa vždy zháňali pred každou demoškou, to naši vždy zháňali, aby mali poriadne zväzky a prežívala som to, pretože sa o tom hovorilo v škole. A
A ja si ešte teda pamätám aj ten zlom, pretože ja som bola posledný pionier. My sme ešte, neviem, či to bolo v októbri alebo v septembri sa skladá taký ten pionierský sľub, museli ísť na taký ten pamätník na dargovských hrdinov. To je taký priesmík na východnom Slovensku, kde teda skladajú všetky tie deti z toho východného Slovenska ten pionierský sľub. A ja som bola tá posledná, ktorá tam bola v tej pionierskej košeli, dostala ten odznak a potom to ako veľmi vďačne som to zahodila. A vďačne, no tak som to nemusela, chvála Bohu, nosiť. No. Takže si zažila ešte aj kúsky socializmu a ešte si ho vnímala. Ja si ten 89. každoročne pripomínam v Česku, pretože to je deň, kedy moje deti chodia so svojím tatínkom, alebo teda s manželom chodia k pamätníku vždycky položiť rúžu alebo zapaliť sviečku a ja som tam vždy pracovne. Takže ja si to vlastne vynahrádzam teraz. Ako novinárka si ale potom začínala teda neskôr, už okolo roku 2000. Bolo to obdobie Dzurindovej vlády, po období mečiarizmu, obdobie na Slovensku pomerne burlivé, plné zmien. Pre mladého novinára to muselo byť vzrušujúce. Ako si spomínaš na tieto začiatky? No, ťažko povedať, kedy ja som sa mohla začať datovať ako novinár. Ja som vlastne sa už ako novinár cítila, keď som mala 15 alebo 16, keď som sa prihlásila do študentskej redakcie našeho denníka Korza, vtedy to bol Korzo, v Košiciach, kde moji kamaráti začali pracovať a mohli písať články do študentskej prílohy. A ako tú revolúciu, alebo to obdobie mečiarizmu som vnímala v tejto redakcii vtedy, keď tú redakciu kúpil Andrej Rezeš. Neviem, či sa volal Andrej. Volal sa Rezeš. On bol vlastne veľkým podnikateľom, ktorý vlastnil železiarne a bol to Mečiarov človek. A bola tam veľký predpoklad, že, a on sa tým asi ani netajil, že tie médiá bude zneužívať a využívať v prospech tohto politického lídra, ktorý Slovenskú republiku uvrhol do čiernej diery na dlhé obdobie. A vtedy som bola akoby súčasťou toho protestného alebo bola súčasťou. Bola som svedkom toho, keď sa veľká časť redakcie zodvihla a odišla a založila si nové noviny. Denník Korzár, kde pomáhal tie noviny tlačiť ešte vtedajší šéfredaktor Smečka Karol Ježík, pomáhal to Petrovi Bercikovi, vtedajšiemu šéfredaktorovi a my sme boli ako deti, vlastne 15, 16, 17 ročné, prizvané, aby sme odišli spoločne s touto redakciou a zúčastnili sa akoby tej novej redakcie. To sme vtedy prijali a zažili sme aj zánik toho Korza. A vtedy to bolo také poprvýkrát, keď som vnímala, že teda ako niečo sa deje a že sme súčasťou nejakých revolučných zmien. Ale a vnímala som to potom aj vlastne z našej redakcie sa aj vyrástlo viac akoby dobrých novinárov. Ja si pamätám Mirka Tódu, ktorý vtedy bol súčasťou, sa zúčastnil tej kampane Nedaj si vziať svoj hlas. To bola veľká kampaň pred voľbami, kedy nastúpil potom Mikuláš Dzurinda. A viem, že on sa potom aj prirodzene presunul do redakcie SME. Odchádzal vlastne z denníka Korzár, už to bol Korzár. A vlastne vyrastol z neho veľmi kvalitný zahraničný novinár, ktorý dnes pôsobí častokrát práve v Rusku, v Moskve a tak ďalej. Presunul sa do Bratislavy, no a do Bratislavy si sa presunula ale aj ty. Áno. A potom postupne teda z regionálneho média do bratislavského veľkého média. Aký bol ten presun? No, ja som sa nepresunula z týchto novín. Ja som ešte paralelne pri tých novinách bola takým ako komparzistkou mojej kamarátky, ktorá šla na konkurs do lokálnej televízie a ja som ju tam teda doprevádzala. Poravali mi, nech sa toho konkurzu teraz zúčastním aj ja. Vyhrala som ho a robila som Ty si vyhrala a kamarátka ako? Kamarátka tam asi tiež pracovala, ale tú reláciu som potom moderovala ja. A bola to relácia pre mladých o hudbe. Tam mi tiež tedy nič nevravila, ale to nevadí. Ja som potom z toho spravila taký ako vlastný formát. My sme tam mali priestor viacero mladých, ktorí napokon tú reláciu moderovali, ale aby som neučakala z tej otázky, ja som sa dostala k práci v televízii. A vlastne v priebehu celého môjho štúdia na gymnáziu a potom aj na vysokej škole som vlastne pracovala paralelne aj v týchto lokálnych novinách, Korzár, aj v tejto televízii a keď som sa vrátila po mojom štipendiovom pobyte v Španielsku vlastne naspäť po 4 roku na vysokú školu, tak som zistila, že televízia sa presúva, sťahuje sa, medzi tým zmenila vlastne majiteľa, kúpili ju majiteľia, zmenili tú Global TV, tá TV naša sa zmenila na sieť regionálnych televízií Global TV, tu kúpila vlastne skupina okolo Vladimíra Železného a vytvorila z toho takú dvojičku televíziu Joj a tá sa sťahovala do Bratislavy. A ja som sa vlastne sťahovala s touto televíziou, ktorá menila pôsobisko z Košíc, kde sa rozbiehala
do veľkého mesta v Bratislave, kde nám vytvorila podmienky, aby sme sa tam mohli vlastne integrovať. My sme tam bývali a ja som tam začínala, alebo mala začínať ako moderátorka. A tam prichádza jedno tvoje obdobie, o ktorom hovoríš ako o svojom kariérnom zlyhaní. Ja by som to tak nenazvala. Vieš nám povedať, o čo išlo a čo ťa vlastne toto zlyhanie, keď to tak nazveme, naučilo potom do budúcnosti? Ja som ešte pred mojím odletom do Španielska dostala niekoľko ponúk, čo by som mohla moderovať a vlastne si to prirodzene vyskúšať v Košiciach. Bolo to niekoľko akoby nejakých talk show alebo dokonca aj správy. Ja som bola mladúčka. Dostala som niekoľko ponúk. A ja som teda vravela, že pre mňa má prednosť štúdium v Španielsku, takže som odišla a musela som slúbiť, že sa vrátim a že sa vrátim aj do televízie. A keď som sa vrátila, dostala som teda ponuku na moderovanie dennej talk show. S tým, že teda už som si ju mala vyskúšať v Bratislave. A tým, že to bol taký ako pomerne ako veľmi rýchly prechod medzi tými mestami, tak nikto s nami nič neskúšal. Štandardne, keď štartuje televízia, tak sa vysiela to sa hovorí do zdí v Českej republike, u nás do steny. Sa to pripravuje, ladia sa tie moderátorské dvojice, aby sa na vás zvykli a tak. A ja myslím, že televízia to trošku podcenila, ale samozrejme aj ja. Ja možno preto, že som to odmávala, že do toho pôjdem a televízia, pretože som ma nevyskúšala, ako mi to pôjde. Ja som mala 21 a zrazu som sa ocitla pred kamerami vlastne s mojím kolegom, ktorým som mala moderovať talk show a mali sme byť prvé živé vysielanie z Bratislavy. Ja som bola do tej doby zvyknutá na to, že mi nakreslil kameraman v štúdiu v TV Naša v Košiciach nohy. Ja som si na tie nohy postavila a ja som sa celú dobu akoby nepohla. Vždy, keď som mala ten svoj vstup, tak som to odmoderovala. On tam mimochodom vtedy ani netrávil čas, on si proste odišiel niekam na kávu a bola som v tom štúdiu sama. Zrazu som sa ocitla v Bratislave, kde všetci čakali na to, ako to vysielanie dopadne. Ako sa budem pýtať, ja mala som nový účes a všelijaké fotky a na mňa padla strašný stres. Ja som mala obrovskú trému, asi najväčšiu v živote, ako som mala, takže nebola som zo seba schopná vydať žiadnu ani otázku normálnu tomu respondentovi. Myslím, že tá televízia to pochopila, že som úplne akože totálne vybuchla. Ja som to vedela. Plakala som po nociach do vankúša, vedela som, že to je môj moderátorský koniec a myslela som si, že to je asi najväčšia katastrofa môjho života. Tá televízia ma nevyhodila, ale presunula ma na prácu redaktorky, aby som sa to naučila. Asi cítila, že možno nejaký potenciál tam je, ale... Ale katastrofa to nebola. Nebola, no. Ale v tej chvíli samozrejme to bolo pre mňa najväčší akoby pád, aký sa vôbec odohral a ja som samozrejme na to obdobie preto do dneska spomínam, že ja si pamätám len tie slzy do vankúša. A samozrejme dnes už po tých 20 rokoch viem, že všetko zlé na niečo dobré. A paradoxne vďaka tomu som ja opustila redakciu Zábavy a šla robiť do redakcie publicistiky, pretože keď prišla ponuka, poď na konkurs na investigatívnu redaktorku, tak som ani na chvíľku neváhala a vo finále som sa skôr našla v tých vážnych témach, pretože ja nie som žiadny zabávač. Showbiz mi je vzdialený. A aj to PR, ktoré okolo tých moderátorek vzniká, mne nie je vôbec blízke. Takže vo finále akoby ten môj prešľap sa stal pre mňa cestou niekam inám. Vyhodila som ako výhybku iným smerom a vo finále je to, čo ma baví, prinášať seriózne spravodajstvo. Dostala si sa teda do investigatívnej redakcie k zaujímavej novinárskej práci pre mladú novinárku. Naozaj mnohí sa tam dopracovávajú celú svoju kariéru. Môže to byť považované za taký vrchol. A tam si prišla ako úplne najmladšia členka redakcie. Mladé ženy, a mladé novinárky, ktoré pracujú na vážnych témach, to môžu mať zo začiatku ťažké, lebo ak ešte aj pôsobia a vyzerajú mlado, tak je náročné, najmä v tom mediálnom prostredí, si vôbec vybudovať nejaký rešpekt. Aké si to mala ty? Bola tvoja mladosť tvojou nevýhodou, alebo si ju skôr využila vo svoj prospech? Ja nikdy nič nevyužijem vo svoj prospech. Ja to proste beriem, ako to je. Takže tým by som začala. Druhá, ten vek je niekedy výhoda, pretože tí respondenti, keď sa spýtate múdro, tak ja som sa pýtala vlastne tých ľudí veľmi jednoducho a mohla som pôsobiť aj na nich naivne. Oni sa mi tak vždy viac otvorili, tak s dôverou mi porozprávali, mali potrebu mi to vysvetľovať ako mladému dievčaťu, vlastne veľmi dopodrobná. Takže pre nich to častokrát vlastne bolo také ako väčšie odkrytie, ako by si dovolili pred niekým, kto je ostrý novinár. A ja som tým pádom dokázala z toho rozhovoru vyťažiť veľmi kvalitné odpovede. Nám sa to napríklad stalo pri natáčaní reportáže, ktorú sme robili ako jednu z prvých, alebo ja som robila ako jednu z prvých o klinike plastickej chirurgie, ktorá v Bratislave operovala
Ona mala vlastne 2 zariadenia, jedno bolo bez licencie a mne sa ten šéf pri tom natáčaní, ako nás tam prevádza, priznal, že to nemá to licenciu, pretože on to proste prezradil ako mladému dievčaťu, že to dievča, ktoré tam teraz zomrelo po tej plastickej operácie prst, teda akože im je to strašne ľúto a tak. A keď som sa spýtala, a malo to licenciu, tak povedala nie. A my sme to samozrejme v tej reportáže použili. Tú kliniku potom zatvorili. Ja si dodnes pamätám na tú mamu, ako nám rozprávala ten smutný príbeh toho, ako sa jej tá dcéra napísala SMS-ku. Ozvem sa, keď sa zobudím, pa. Tak vlastne to boli strašne ako silné momenty aj s tým priateľom, aj s tou rodinou. Pre nás to bolo zadozučinením, že tí, kvôli ktorým možno zomrela, napokon boli za to potrestaní, ale zároveň som ja zažila aj poprvýkrát niečo, na čo som nebola zvyknutá, na čo ma nikto nepripravil. Preto možno investigatívny novinár by mal byť niekto, kto je na to pripravený. A možno je to práve, preto by to mal byť zrelší človek. Myslím, že zo strany mojich šéfov to bol vtedy trochu risk. A zažila som vlastne poprvýkrát niečo, na čo som nebola pripravená. To bol telefonát, kde sme sedeli v bufete. To si pamätám po odvysielaní tej reportáži. To bol ako veľmi sledovaný program. Vtedy predsa sme začínali. Bol tam vtedy môj šéf Eugen Korda, aj veľmi výborný novinár, šéf-redaktor týždenníka Týždeň, Štefan Hryb. A mi zazvonil telefón a bol to ten riaditeľ tej kliniky, ktorý mi strašne vynadal. Spražil ma, čo som si to dovolila a že som ho podviedla a hrozne mi nadával a ja som bola taká vydesená, nebola som na to pripravená a vtedy si pamätám, keď som zložila ten telefón, tak som tam tak sedela ako oparená a Štefan Hryb mi vtedy povedal, tak Katka, zvykajte si, to je tá práca, čo k tomu patrí a tak som si začala zvykať, že vlastne za tú prácu vás nevždy každý pochváli, lebo investigatívny novinár vlastne ide do konfliktu. Investigatívna novinárčina môže mladému človeku aj celkom zničiť také tie mladické ideály, s ktorými mladý človek žije. Stalo sa to aj tebe? Ako novinárke prišla si kvôli svojej práci o nejaké ideály o svete? Neviem, či som prišla o ideály. Každopádne jedna z tém, ktorú sme robili, bola citlivá. Bola to téma, kde sme vlastne natrafili na tému obchodovania s deťmi. Aspoň tak to pôsobilo. Bol to inzerát, ktorý vyšiel vtedy v normálne čítanom, ja neviem, tu by sme to prirovnali vlastne na Slovensku, to bola Slovenka, týždenníku pre ženy, kde hľadala dvojica matku, ktorá by pre nich vynosila dieťa za peniaze. My sme sa na to vtedy prihlásili asi ako mnohé iné s titulu, aby sme investigovali. Spolupracovali sme na tom ešte s jedným týždenníkom a to bola práca, ktorá bola pomerne nebezpečná, že ja som tam vystupovala vlastne ako pod inou identitou, aby sme tých ľudí nalákali na to, aby dotiahli tú svoju prácu do konca. Ono to napokon úplne nevyšlo tak, ako si to vtedy predstavili šéfredaktori, ale je pravda, že tým, že sa televízia odvysiela tú reportáž nevyrastrovanú, tak tým ľuďom asi zničila život. Oni vyhrali vlastne potom niekoľko súdnych sporov a ja som zažila niečo, na čo som opäť nebola pripravená a asi teda pôsobím ako úplná naivka, ale človek s tým nepočíta, že by ho niekto za tú prácu prenasledoval vlastne dlhé roky. A vtedy sa stalo to, že ten človek, nikdy som nemala možnosť sa s ním konfrontovať a nikdy si to s ním vysvetliť, pretože my to mali zakázané z titulu nejakej mlčanlivosti. Ja som to mala zakázané aj od šéfov v redakcii sa k tomu vyjadriť. A nikdy sme si to nemohli povedať z očí do očí, čo sa vlastne stalo a prečo sme to robili. Oni sa cítili ublížení a on vlastne z toho titulu toho, že mal pocit, že sme mu zničili život, vlastne ma začal prenasledovať. A prenasledoval ma ešte dlhé roky potom, čo som odišla z televízie na materskú dovolenku. A keď som sa presťahovala, našiel si v súdnych spisoch, kde bývam, vlastne posielal mi rôzne listy môjmu mužovi, rôzne vyhrážky, neviem, plastové hady z nejakej americkej adresy a vlastne snažil sa mi akoby pomstiť za tú bolesť, ktorú cítil a stalkovať ma a to bola jedna z vecí, kedy ja som sa rozhodla akoby vedomé, že si budem svoje súkromie chrániť, aby ho nezasiahol, aby nezraňoval to moje okolie a zároveň vlastne, keď prišla doba sociálnych sietí, a k tomu sa asi ešte dostaneme, som sa veľmi tvrdo vymedzila voči tomu, aby som ich používala. Na to sa ťa ešte budem pýtať, ale zaujalo ma, oni vyhrali súdne spory napriek tomu, že obchodovali s deťmi? To je práve to, že trestná na Slovensku sa
skutková podstata trestného činu obchodovania s deťmi naplní v momente, keď dojde k obchodu. To znamená, že keď tam k tomu nedošlo, pretože ja som žiadne dieťa za peniaze ako náhradná matka, lebo to zakazoval zákon o rodine, nevynosila, tak tam nedošlo k naplneniu, takže to bolo zastavené ako prokurátorom a potom tá druhá linka tej korupcie nebola potvrdená, pretože tam boli nepriame dôkazy o nejakých úplatkoch a nechcem to ďalej rozoberať. Jasne. Proste aj kvôli prokuratúre sa to vlastne nedostalo tam, kam sa presne malo, ale títo ľudia nevyhrávali. My sme to riešili v trestnoprávnej rovine, ale oni vyhrávali občianske spory. Pretože nie je úplne štandardné, keď urobíte reportáž, ktorá môže niekomu ublížiť, alebo odhaliť jeho súkromie, alebo ho z niečoho de facto môžete sekundárne obviniť, alebo aspoň naznačiť to, aby nebol chránený. Vlastne v tomto prípade televízia porušila zákon a on občianske spory vyhrával, pretože jeho identita bola odhalená. Rozumiem. Čiže to je, Kati, dôvod, že ty ako novinárka nie si na sociálnych sieťach, alebo teda jeden z dôvodov, keď som o tebe aj ja hľadala informácie, tak je ich naozaj málo na internete. Nechýba ti to? Nie sú sociálne siete dnes pre novinára nevyhnutným nástrojom? Tak pre ktorého ako? Sociálne siete prišli vôbec k používaniu českých alebo slovenských novinári sa dostávali v rokoch, keď ja som bola na materskej dovolenke. To znamená, do môjho života vstupovali v momente, keď som mala 2 malé deti a možno už aj 3, neviem. Ja mám totiž 3 deti. A tým, že sú tie deti malé a ja som potrebovala venovať tým deťom veľkú časť času, môjho osobného a zároveň aj tá starostlivosť o domácnosť je veľmi náročná, tak ja som si to akoby striktne zakázala z toho dôvodu, že som sa obávala aj zároveň toho, že by som tam strávila príliš veľa času, ktorý by som musela niekde vziať niekomu, koho mám rada. Takže to bolo také akoby vedomé a zároveň som nemala potrebu publikovať, ako deti rastú, koľko majú zubov a kde sme boli na dovolenke a z môjho života v tej dobe nebolo až toľko zaujímavých informácií po novinárskej stránke. Ja som ani nevedela, či sa k tej novinárčine vrátim. Tebe to nechýba ako zdroj informácií? Lebo niektorí, napríklad slovenskí politici, veľa informácií Igor Matovič komunikuje v podstate cez Facebook primárne. Nechýba ti to z tohto hľadiska? Takto. Keď sa bavíme o politike, to je ako špeciálna kategória. Ja sa bavím o tom, že som v tej dobe nebola novinárka. Ale keď som sa s tou novinárkou znova stala a vyhrala ten konkurs, tak som samozrejme zvažovala, a to si pamätám, vtedy ešte, neviem, či ešte pracuje v televízii, ale my sme sa stretávali vždycky na Silvestra u Moniky Vinarovej, u českej novinárky, kde sa zišlo viac novinárok a bola tam aj Tereza Strnadová, ktorá u vás pracovala v televízii v redakcii Reportéri. Neviem, či tu ešte pracuje. A ona mi vravela, musíš si zriadiť Facebook, to je strašne dôležité. A som mi vravela, tak možno o rok. A keď sme sa o rok stretli opäť na Silvestra, opäť na rovnakej slezine, tak a už máš ten Facebook. A ja som povedala, nie, nemám, a ešte to vydržím. A že urobím si ho, zriadím si ten účet, až keď ho budem potrebovať k práci. A keď som nastúpila do práce, tak som zistila, že strašne veľa facebookových profilov, ktorých ja potrebujem, je otvorených. A tie, ktoré sú zamknuté, ma nezaujímali, prípadne nepotrebovala som sa k tomu nejako prepracovať. A keď už to naozaj mi tieklo do topánok, tak mi pomohol kameraman, ktorý samozrejme facebookový profil má ako 99,9% ľudí, ktorí sa pohybuje v médiách. Ja som tú ako výhodu toho nepotrebovala som sa takto zasieťovať a vždy, čo som potrebovala, som si dokázala zohnať z otvorených zdrojov. Navyše, českí novinári fungujú viac na Twitteri a Twitter je odomknutý. Ako investigatívna novinárka si musela veľmi citlivo vnímať aj smrť Jana Kuciaka, veď každého z nás sa to veľmi dotklo. Kde si bola, keď si sa správu o jeho smrti dozvedela a čo ti v tom momente napadlo? Ja som Jana Kuciaka nepoznala profesne, pretože ja som z Slovenska odišla pred 15 rokmi a on v tej dobe vlastne vyrastol na novinára. Začal pôsobiť v redakcii Aktualít a pracoval a zaučal ho môj veľmi dobrý kamarát Marek Vagovič, ktorý je podľa mňa jeden z najlepších investigatívnych novinárov na Slovensku. A pamätám si, že som sa tú správu dozvedela ráno v aute, pretože ja počúvam Český rozhlas v aute, keď som zaparkovala v podzemných garážach a šla som do práce, do redakcie a vtedy ráno vyšla tá správa, že zavraždili slovenského novinára z redakcie Aktuality. Ja som sa samozrejme okamžite zlakla, pretože jediný novinár, ktorého som poznala v redakcii Aktuality, ja som nepoznala samozrejme všetkých, pretože 15 rokov, keď ste niekde preč nemáte a nie ste na Facebooku, tak nepoznáte aj aktuálne zostavu. Tak samozrejme, že som sa bála, či to náhodou nie je práve ten môj kamarát. Našťastie sa... Marek Vagovič. Áno, presne tak. Nebol to on, ale samozrejme to nezmenšuje ten smútok nad tým, čo sa stalo. Bolo to obľúdna správa. Mne ako Slovenke, ktorá žila mimo Slovenskú republiku,
sa zdalo, že sa snad niečo také ani nemôže u nás stať, že to ani snad nie je možné. A pamätám si, samozrejme začala som si zháňať veľa informácií o tom, kto to bol. Viem, že sme vtedy natáčali rozhovor a zháňali Pavlu Holcovú, aby nám poskytla informácie o tom, pretože ona s ním spolupracovala, vďaka tomu som ju aj objavila, ale ja som o tej práci ani jeho vlastne nevedela, ale ten pocit, že nejaká politická sila dovolí vyrásť inej sile, ktorá zničí mladý život novinára len preto, že je šikovný, zvedavý, pýta sa a šliapne niekomu na otlak, tak to som si myslela, že snad nie je možné. A zrazu som sa bála toho, čo sa na Slovensku deje. Cesta k zahraničnej spravodajkyni býva často náročná. Televízia si väčšinou toho novinára vychová, potom ho vyšle zo svojej domácej redakcie niekde do inej krajiny. Teba redakcia nevyslala. Ty si už bola v Prahe, ty si sa z Bratislavy posunula ešte predtým, ako si sa stala zahraničnou spravodajkyňou do Prahy. A do Prahy ťa zaviedla láska. Doslova novinárska láska. Ako to bolo? Povieš nám ten príbeh? Ja som pracovala v investigatívnej redakcii Reportéry. Jedna z mojich prác, ktorú som dostala na dlhodobú prácu, bolo natočiť dokument o zákulisí predvolebnej kampane. Bol to rok 2006 a dostal ma na starosť český novinár a režisér práve preto, aby bol nestranný, aby ten pohľad bol nestranný. Vybral mi ho vlastne za spolupracovníka môj vtedajší šéf Eugen Korda, za čo mu ďakujem, pretože ma zoznámil s mojím mužom Markom Vítkom, vlastne budúcim mužom. A my sme počas tej práce vlastne sa zblížili a ja som spoznala akoby novú dimenziu pohľadu na život, veľký zmysel pre humor a pre mňa to bolo vlastne osudové stretnutie. Ja som sa presunula za ním do Prahy, veľmi rýchlo som sa vydala a odišla na dlhú materskú. Máme 3 synov a nikdy som to neľutovala, pretože toto pre mňa bolo naozaj osudové stretnutie a veľmi netradičný presun do Českej republiky, takže tá televízia, keď si hľadala toho korešpondenta, tak ma naozaj pozvala na konkurs ako svoju bývalú, alebo teda svoju zamestnankyňu na materskej dovolenke, ktorá mimochodom sa nachádza v Prahe a pre nich vlastne poskytuje tú výhodu znalosti toho prostredia. A častokrát sa ten korešpondent stretáva s tým, že sa musí pripraviť na tú krajinu. Musí si o nej veľa zistiť, nejakú dobu ju študovať, možno viac spolupracovať s tým korešpondentom, ktorý je na tom jeho poste pred ním, odovzdávajú si kontakty. U mňa tá príprava bola taká, že ja som si tú krajinu zažívala 8 rokov predtým. Sice z inej pozície občana, matky alebo manželky novinára, pretože predsa len ja som nebola úplne amputovaná z novinárskeho sveta, naopak. Ja som bola do neho implementovaná prostredníctvom môjho muža, ktorý je tiež novinár, alebo teda bol. A pre mňa to bolo o to prirodzenejšie. Ja som vedela, kde sú ministerstva, vedela som, kto je premiér. Nemusela som si to študovať, takže možno pre tú televíziu to bolo... Lebo si tam chodila s kočikom. Chodila som okolo s kočiarom, ale to je pravda. A tým pádom pre tú televíziu to mohla byť aj moja konkurencia, alebo mohla to byť vo vzťahu k televízii moja konkurenčná výhoda, že som znala prostredia, že tu nie som ako vyhoraná myš. Ty si musela prejsť ale konkurzom v RTVS na túto pozíciu. Čím si na tom konkurze zaujala? Čím si sa odlišila? Ja poznám takú jednu historku z tohto konkurzu. Áno. Tak to ono bolo dobre sa spýtať tých ľudí, ktorí v tej komisii vtedy boli. Tak samozrejme, bol to dlhý konkurs, trval viac ako, možno aj 2 hodiny. Okrem kamerových skúšok to boli aj vlastne otázky na moje štúdium. Predsa len ja nie som vyštudovaná žurnalistka. Ja som vyštudovala ekonomickú fakultu so zameraním na financie. Tak to bola jedna z otázok, ktorá zaujímala vtedajšieho našeho šéfredaktora, ako som sa dostala k novinárčine. A ja som mu celý ten príbeh, ktorý už viete, teda aj vy, to som mu prezradila. Ale sedela tam v tej konkurznej komisii aj moja vlastne už potom budúca šéfka Olga Baková, ktorá mimochodom tiež robila zahraničnú spravodajkyňu, ale zo Slovenska pre Českú televíziu a pracovala v rozhlase a aj v televízii ako mentor tých zahraničných spravodajcov. A ja si pamätám, tá bola veľmi tvrdá na tom konkurze a pamätám si, že sa ma spýtala teda, že prečo si myslím, že tako zvládnem, tak ja si pamätám, moja pamätná veta bola, a na tom sme sa teda ešte hodnekrát zasmiali spoločne, že predsa oproti práci investigatívnej novinárky je práca spravodajkyne predsa brnkačka. Že to predsa musí byť ľahké, veď to sú len denné správy. A to som teda dennodenne ochutnávam
A bola to brnkačka teda? Je to brnkačka? Nie, bola to brnkačka. Ani nie je to brnkačka. Je to úplne iný druh práce. Navyše na to, že to bol teda omyl, sme sa zhodli. Obe, samozrejme, ja som to potom hneď ešte v rámci toho konkurzu priznala, že teda asi som prestrelila, pretože brnkačka to samozrejme asi nebude. A nakoniec to viem, že ani nie je. Je to iná práca, pretože my prinášame podstatne viac informácií. Ide sa viac po povrchu, pretože ten investigatívec ide absolútne do hĺbky, má na to väčší priestor. Tá správa toho spravodajcu je kratučká. Stiahla sa z nejakých 2,5 minúty na minútu a pol alebo na 2. Vy tam musíte podať alebo priniesť základné informácie, čo pri investigatívnych reportážach máte na to 12, 15, niekedy 20 minút a to je úplne iný druh práce. Máte na to viac času, môžete sa tomu venovať, ale vy produkujete menej tých reportáží ako ten spravodajca. Takže ja denodenne prichádzam na to, ako som sa mýlila, ale s Olgou sme sa na to niekoľkokrát zasmiali. A ona ma teda potom ešte mentorovala aj v priebehu toho natáčania a bola pre mňa veľkým vzorom. Ty si vlastne z materskej po tomto konkurze rovno sa vrhla do práce spravodajkyne, do toho šialeného tempa, ktoré prináša so sebou táto práca. Aké boli tie začiatky? Boli tam nejaké tvoje prešľapy, o ktoré sa s nami vieš podeliť a vieme sa na tom spoločne zasmiať? No tak boli by ste škodoradostní, ale tak prečo nie? Samozrejme tie začiatky boli krušné. Jedna vec, že som úplne nie presne vedela až úplne presne, ako to robiť efektívne a rýchlo. Myslím, že aj kameraman si so mnou dosť užil. Vlastne od tej doby, čo som začala, pracujeme s rovnakým kolegom, s Vítom Ulrichom a ten je teda výborný. Je to Čech? Je to Čech a má veľmi trpezlivú povahu, takže mnohé moje excesy so mnou prežíva práve vďaka tomu, že je veľmi trpezlivý. A je teda výborný kameraman. My už dneska po tej práci, tých 7 rokoch spolupráca, po 8, už ani neviem presne koľko spolupráce, od roku 2015, si už presne vieme, čo ten druhý potrebuje. On vie, čo potrebujem natočiť a keď ja vidím jeho obrázky, už dokážem písať ten text popisne. Takže my už sa veľmi doplňujeme a dnes je tá práca naozaj už trošku viac brnkačka ako na začiatku. Ale na začiatku to bolo ťažké. Bolo to ťažké, ja som bola v práci dlho, mala som malé deti a bez nejakého supportu mojej rodiny, môjho muža, ale aj Chúvy, ktorá nám potom vo finále veľmi pomohla s deťmi, by som to nezvládla. Ale myslím si, že ten divák to nepostrehol. Ale keď sa pýtate na tie prešlapy, tak samozrejme, že som mala aj trému, aj som nevedela, ako osloviť, ako sa dostať k premiérom. Mne to nikto neučil, pretože tá kolegyňa, čo bola predo mnou, mi to nevysvetlila, ako to funguje. Keď chcem mať na rozhovor premiéra, potrebujem rýchlo nejaké vyjadrenie, takže som si ich tak rôzne lovila po svojom. Naučila som sa to potom, ako to funguje, celý ten proces a samozrejme sa mi podarili aj také bizarné kúsky, ako keď som netušila, ako vyzerá nejaký hovorca polície, bol to vtedy Tomáš Hulan, tak som prišla na nejakú demonštráciu, to bol práve nejaký konflikt nejakých takých akoby. Bol to zrovna konflikt nejakých ľudí, ktorí bojovali proti utečencom a bola tam taká zvláštna situácia. Viem, že som prišla za nejakými obrnencami, ktorí niekoho zatýkali a ja som sa pýtala toho prvého človeka, ktorom som sa pozerala do práce. A neviete náhodou, ktorý je hovorca polície, ako vyzerá pán Hulan? A vtedy sa na mňa pozrel ten obrnenec a povedal, vy se ptáte zadrženého. Ja som sa to pýtala človeka, ktorému v tej chvíli na som veľmi klepetá. Môj kameraman vybuchol smiechom a dodnes mi to pripomína, že som teda bola pekná hus. Ale ja som si vlastne tú situáciu vlastne nevšimla a bola som taká zmetená z toho prostredia. A samozrejme sa to časom naučila. To sa časom vybrúsilo. Keď som sa v podcaste našom rozprávala s Ľubomírom Smatanom, bývalým spravodajcom Českého rozhlasu na Slovensku, tak mi povedal, že českí novinári na Slovensku majú, a teraz ho ocitujem, luxusní postavení, lebo ľudia si ich cenia, ľudia pozerajú českú televíziu, počúvajú niekedy online český rozhlas, takže majú značné výhody. Aké je to pre slovenského novinára v Česku? Máš aj ty luxusní postavení v Českej republike? Ja som mala luxusné postavenie v tom, že môj muž bol novinár. To znamená, že keď mi chýbali kontakty, tak otvoril on svoj telefón a tým, že bol novinár, tak on veľa z tých novinárov pozná. Takže veľmi mi pomáhal s kontaktami. V tomto bolo luxusné postavenie. A to je akoby súkromná vec. Ale myslím si, že my sme prijímaní veľmi dobre. Nemyslím si, že by som tu mala nejak, že by ste nás nejak ctili, to si nemyslím. Myslím, že to bolo vždy skôr naopak, že ten obdiv bol z opačnej strany. Ale
nemyslím si, že by mi niekto hádzal nejaké polienka pod nohy alebo bol na mne nepríjemný. Vždy by mi veľmi pomáhali aj do dneska. Mám vlastne novinárov, na ktorých sa obrátim, ktorí sa v tej danej problematike vyznajú viac. A týmto zdravím Radka Bartonička, do aktuálne CZ, alebo Baru Zigmundovú zo CNN Prima News, ktorá je teda na materskej, o to viac ju zdravím. Pretože keď mi potrebovali ma zorientovať alebo potrebovala som sa zorientovať v nejakej problematike, tak to boli ľudia, ktorým som zavolala, aby mi vysvetlili, alebo pomohli s nejakým kontaktom, pretože ja samozrejme netýkam si s ministrami, ale možno tak s hovorcami, ale nepoznala som samozrejme, nebola som zasieťovaná a oni mi práve títo ľudia, s ktorými som si vytvorila vzťah z placu, tak tí mi potom výrazne pomáhali, alebo mi pomáhajú dodnes. Spolupracujú teda českí a slovenskí novinári dostatočne, alebo je ešte na čom pracovať? Ja myslím, že je to asi od kusu k kusu. Určite áno. Určite si myslím, že tá blízkosť tých jazykov je veľká výhoda. Určite aj tá mentalita, aj tie čiastočne spoločné dejiny, ktoré spolu máme, nás zbližujú a ja si myslím, že tá spolupráca je viditeľná aj napríklad na serveri Investigace.cz, kde pracujú slovenskí a českí novinári bok po boku. A bolo to aj vidieť práve na prípade Jana Kuciaka. On takisto pracoval v tomto projekte s českými novinármi. Myslím si, že tá spolupráca je a viem, že sú aj často pozývaní do rôznych podcastov. Viem, že častokrát Rozhlas oslovuje slovenských novinárov, šéfredaktorov, ale aj politológov. Viem, že Česká televízia, keď robí špeciálne vysielania z rôznych volieb, či už prezidentských alebo parlamentných, často si pozýva do svojich externých štúdií slovenských novinárov, ktorí tú televíziu alebo tú situáciu mapujú a vysvetlia tomu českému divákovi, takže myslím si, že spolupracujú výrazne. Kati, keď som sa rozprávala s Petrom Šabatom, tak sme sa rozprávali o rozdieloch medzi slovenskou a českou žurnalistikou. Ty ako žena, ako novinárka, ako vnímaš rozdiely medzi slovenskými a českými novinárkami? Novinárkami. No, to je zase, určite tu bude viac českých novinárok, ako podľa mňa na Slovensku novináriek, ale teda zase, ja som 15 rokov preč a ona už nejaká generácia vyrasta, takže nemám až taký prehľad. Ja si pamätám pár výrazných. Myslím si, že slovenské novinárky robia dobrú investigatívu, aspoň tie, ktoré tam ešte si pamätám ja a ktoré aj dodnes pracujú. Ja teda samozrejme viac vnímam tie české, takže neviem, či by som ich dokázala akoby porovnávať, to asi by som si ani dovolila, ale... Vieš možno povedať, v čom sa líšia? V čo je nejaký zásadný... Ja si myslím, že to je... Nemyslím si, že sa v niečom akoby líšia. To je... Nemôžete predsa porovnávať, ako každá tá novinárka má nejaký štýl. Niektorá je proste ostrá, je pripravená, niektorá dokáže robiť rozhovory proste koketne a to si myslím, že je tak na Slovensku, ako aj v Česku a sú zastúpené asi v oboch. Neviem, či by som dokázala nejaký akoby deliaci prvok uviesť, ako ten, že tak toto je typické pre českú novinárku. Myslím, že nie. Zober nás trochu do zákulisia tvojej práce zahraničnej spravodajkyne v Prahe. Ty tu máš nejakú svoju kanceláriu, alebo ako funguješ? Lebo keď príde napríklad Petr Obrovský z Českej televízie na Slovensko, tak on má svoju kanceláriu v RTVS. Ty teda v Českej televízii ju nemáš, tak kde pôsobíš? Ja ju nemám. Viem, že keď som nastúpala na svoj post, tak sa zháňalo miesto v Českej televízii a tu bola práve nejaká rekonštrukcia a žiadny kamerlík pre nás nenašli, takže my máme prenajaté priestory v jednej z pražských štvrtí na Prahe 8, kde máme redakciu, ktorú my zdieľame aj s inými novinármi a proste máme tam malú strižňu a funguje tam ja kameraman. Takže máme miesto, odkiaľ vyrážame, aby bolo na dobrom dopravnom ťahu a aby sme boli čo najrýchlejšie v mieste. A funguje to proste tak, že musím si dohodnúť klasických respondentov, musím si natočiť tie rozhovory, postrihať to, odovzdať to a vlastne poslať to zo strižne k nám do redakcie. Takže sme vlastne pripojení online a redakciu nenavštevujem každý deň, pretože my vyrábame reportáže každý deň v momente, keď sa niečo mimoriadne deje. Napríklad keď sú voľby, alebo sú nejaké ako živelné pohromy, alebo niečo podobného, niečo tohto typu, tak samozrejme vtedy sme akoby v priamom záprahu, v plnom záprahu, ale práca zahraničného korešpondenta predsa nie je prinašať len denné spravodajstvo. Predsa len tí Slováci nekonzumujú všetko, čo sa v Česku deje. To sa chcem spýtať, pretože ty musíš pre Slovákov tie témy vyberať, informuješ ich o Česku, o Čechoch. Ktoré témy Slovákov o Česku, Českej republike zaujímajú? Vždy ich zaujímajú voľby. Zaujíma ich to, ako sa mení tá politická sila. Zaujímajú ich konkrétne postavy, ak na hrade sedí zaujímavý prezident, alebo kontroverzný, alebo v niečom bizarný, tak samozrejme, keď sa hľadá článok Ferdinanda Peroutky vľavo dole, tak
tak samozrejme, že to zaujíma tých Slovákov, pretože to sú veci, ktoré doma nezažijú. A zaujíma ich to aj možno aj v zmysle, že Česko častokrát nastavuje zrkadlo. Zaujímal ich premiér veľmi... Nastavuje zrkadlo v čom? No, častokrát tí Slováci veľa o sebe zistia, keď to vidia v inej republike. A myslím si, že v mnohom sa aj inšpirujú. Keď niečo Česi vyvedú, tak oni už vedia, že to vyviezť nemusia. A je to inšpiratívne aj pre politikov. Viem, že my často prinášame správy podstatne, alebo rozhodnutia českých politikov, ktoré oni vykonajú, sú častokrát inšpiratívne pre tých našich. Bolo to vidieť v covide, keď sa niečo mimoriadne dialo, tak bolo vidieť, ako tí slovenskí vyčkávajú. My sme tú informáciu priniesli a potom o pár dní s tým prišli, vlastne s tým istým. Takže v tomto bolo zaujímavé, ale samozrejme zrkadlo sa dá nastaviť aj pri rôznych historických udalostiach. A je to... Čo Slováci veľa pochopia o tom, ako vnímali aj Česi to rozdelenie republiky prostredníctvom českých respondentov. Oni vidia, nastavíte im zrkadlo o tom, akí boli, pretože slovenskí politici to vnímajú zo svojich ako pamätí. Aj tí Slováci to vnímajú zo svojho malého toho zápecníckeho pohľadu a naopak aj vy ste v niečom zápecnícky. Myslím, že vždycky sa najviac dozviete o sebe, keď o tom hovorí ten druhý národ. A viem, že ja som bola veľmi prekvapená, ako tak až nežne vnímajú Slováci postavu Alexandra Dubčeka a akým spôsobom sa na neho pozerajú Česi. Ja som až tu sa dozvedela. Akým spôsobom sa pozerajú Česi na Alexandra Tak ono to bolo Dubčeka? dosť vidieť aj pri druhej voľbe prezidenta, keď sa prvé kolo veľmi výrazne dopadlo výhodne teda pre dvoch kandidátov, pre Miloša Zemana a Jiřího Drahoša. Si pamätám taký ten pamätný výrok, kedy vlastne komentoval obdobie 68. pán prezident Miloš Zeman a viem, že na Slovensku bola veľká časť politikov urazená z toho, že urazil Alexandra Dubčeka pre jeho postoje, ktoré neboli ako pevné a tým, že bol taký ako vlastne mäkký, tak tomu tej republike vtedy ublížil. A pamätám si, ako Jiří Drahoš povedal, že toto je výrok, za ktorý sa ospravedlní, keď bude prezident, čo sa napokon nestalo, nikdy sa za to neospravedlnil, ale mnohí, a vidieť to, aj tí ľudia, ktorí boli účastní tých udalostí, aj po novembrových, keď videli, ako plakal, že nebol on ten, kto bude kandidátom na prezidenta, ktorí nám o tom hovorili, tak to sme napríklad sa na Slovensku nikdy nedozvedela. Čiže ako Slovenka získavaš v Českej republike novú perspektívu? Áno, novú perspektívu napríklad aj o období, keď v Česku bol protektorát Čechia Morava, na Slovensku bol slovenský štát. Predsa len my sa o tomto období v škole, ja si to teda nepamätám, že by sme sa nejak výrazne učili. A to si rozprávame málo. Ako keby, neviem, či sa za to hanbíme. Niektorí naopak nie. A myslím, že práve to, že je tá téma je možno tabuizovaná, nikdy nebola poriadne vysvetlená a nikdy sme sa za to neospravedlnili, za to obdobie, tak v mnohých rodinách, v mnohých ľuďoch tkvie taká akoby nostalgia za tou dobou. A že za tým sa bolo dobre. Všakže. No, to neviem, ale každopádne, neviem, či by som to takto nazvala, ale každopádne to, že sme sa nevyrovnali s tou minulosťou, môže byť aj dôsledkom toho, prečo na Slovensku dokázali vyrast strany ako ľudová strana Naše Slovensko, že v tých ľuďoch to niekto živí. A takú tú nostalgiu za tými časmi. A tým, že oni si nezažili tie tvrdé represie, ktoré zažili ľudia v protektoráte tu v Českej republike, tak si myslím, že aj na to obdobie sa pozerajú inak. Pretože predsa len Lidice, Ležaky boli pre nich ďaleko. Vôbec nevnímali, neviem, či všetci Slováci vedia, kto bol Kapčík s Kubišom. A mám taký pocit, že aj keď si prečítate pamäti generála Fajtla, tak zistíte veľa o príslušníkoch slovenských príslušníkov vtedajšej vlastne armády, ktorí namiesto toho, aby boli súčasťou zahraničného odboja zdúbkali a radšej dostali vysoké funkcie dôstojníkov v armáde Slovenského fašistického štátu. Ja som z Bánoviec nad Bebravou, takže viem, že keďže tam pôsobil Jozef Tiso, že tá nostalgia tam je v niektorých rodinách a prenáša sa z generácie na generáciu, takže viem asi, o čom hovoríš a je zaujímavé, že tu získavaš novú perspektívu. Nie o tejto téme, ale o tých iných témach. Poďme ale trochu na úsmevnejšiu nôtu. Ja viem, že ti počas jedného vstupu kolegiálne pomohol Jakub Železný. Áno, to bol deň, keď my sme mali v Českej republike na návšteve slovenskú prezidentku. Boli sme v Lánoch s mojím kolegom, podobne ako iné štáby sme mapovali proste zasadnutie prezidentov Vyšegrádskej štvorky. Pán prezident to zorganizoval v Lánoch, v sídle, ktorom si obľúbil Tomáš Garrigue Masaryk, i on sám. A
v priebehu tohto samitu sme sa dozvedeli informáciu tesne pred tlačovou konferenciou, že zomrel Karel Gott. Pamätám si, že to strašne zašumelo, pre nás to bolo, spustili sa všetky také tie záchytné mechanizmy, ako urobiť reportáž z V4 a zároveň stihnúť aj nejaký živý vstup o tej udalosti, ktorá zasiahla, podľa mňa, dovolím si povedať, veľmi silne tak Česko, ako i Slovensko. Bola to správa číslo 1. Nebudeme sa baviť o tom, že by nezatienila summit prezidentov, ktorí sa zišli kvôli nejakým prioritám Vyšegrádu. Takže my sme veľmi rýchlo sa snažili dostať s Lánou do redakcie, postrih a to odovzdať a zamieriť na živý vstup, čo sme tušili približne, že sa bude nachádzať, alebo mal by sa odohrať niekde na pietnom mieste, ktoré veľmi prirodzene hneď ten večer vzniklo pred vilou, kde Karel Gott celý život žil, nad Bertramkou. Takže my sme si sadli do auta s celou technikou, prenosovým batohom a zamierili sme na to miesto, a keďže v ten deň pršalo a Praha si tradične vzala svoj dážnik na 4 kolesách, to znamená, sadla si do auta, to znamená, že boli obrovské zápchy v celom meste a my sme sa nedokázali prekliesniť tou Prahou, tak sme sa v nejakom momente rozhodli, že pôjdeme mestskou hromadnou. Rýchlo sme hodili do navigácie spôsob, akým sa dostaneme na Bertramku a presúvali sa tam v domnienke, že to teraz stihneme. A pamätám si na moment, keď sme vystúpili z električky na zastávke Bertramka a zistili sme, že tá vila je na kopci za lesom. A my musíme tým lesom prebehnúť. To sme bežali s tou technikou, s tými statívmi, s tými prenosovými batohmi o dušu. Vlastne ako o život. A prebehli sme to, prišli sme na miesto, viem, že živý vstup mal začať o minútu 40. My sme rýchlo zapojili batoh a pamätám si, že na mieste toho pietného miesta veľmi kolegiálne Jakub Železný s iPadom v ruke mi uvoľnil miesta a povedal, ja vám nabídnu môj štand, pani kolegyne, prosím, nechcete i môj iPad? A bolo strašne milý. Ja som v tej chvíli vlastne ten iPad nepotrebovala, pretože živé vstupy sa snažím robiť z hlavy a ja som navyše mala tak strašne vysokú dávku adrenalín, že bolo jasné, že to vystrelím, ale pomohol mi veľmi tou informáciou, ktorú mi vtedy poskytol, že vdova po Karlovi Gottovi súhlasila s pohrebom, povedal mi dátum aj miesto, aj s tou rozlúčkou v chráme svätého Víta a pre mňa to bola zásadná informácia, ktorú som o 40 sekúnd mohla odvysielať pre slovenského diváka. Strašne som sa potom spotila aj s kameramanom z toho pocitu, že sme to stihli, z toho behu, ale vlastne ten stres prišiel až potom a boli sme strašne šťastní, že sme to zvládli a do dneska na to vlastne spomínam a vlastne asi to bude jedna z tých vstupov, na ktorý nikdy nezabudnem. Kati, a dovol mi teraz ešte jednu pikošku na teba. Viem, že neznášaš rušivé zvuky v živých vstupoch. Vieš nám k tomu niečo povedať? Ako sa to prejavuje? Áno, to nie je živý vstupoch. Ja ich vlastne neznášam aj v mojom živote. To by kameraman o tom mohol porozprávať. Vítek, ten si so mnou užije. Ja totiž neznášam, keď sa rozbaluje bageta z papiera, alebo keď niekto šuští balíkom čipsov. To je proste zvuk, ktorý je nahraditeľný pre niekoho tým, keď niekto škrabne nechtom po tabuli, alebo prejde po plechu klincom. To mne nevadí. Mne vadí proste zvuk toho šuštiaceho pitlíku, toho vrecúška. A kameraman už vie, že si má tú bagetu rozbaliť na tanier a nešušťať mi, keď striham alebo píšem komentár, lebo by som zabíjala pohľadom, keby som mohla, ale zažila som práve situáciu, keď Slovenská a Česká republika si pripomínali 100 rokov od vzniku republiky. My sme robili živý vstup od Národného múzea, boli sme obložení takého strapcu ľudí, vy tomu hovoríte hrozen ľudí a pamätám si, že za kameramanom všetci boli zvedaví na to, že čo budem hovoriť. A mne to nevadí, keď sa ľudia dívajú. Na tú trému nemám, ale pamätám si, ako taký deduško si tam rozbalil nejaký balík čipsov alebo orieškov a jedol tam pri ňom a šušťal. A bolo vidieť, ako sa ten kameraman smeje od ucha k uchu a vraví si, tak tu máš. A to bol teda moment. No, tak odvysiali sme to, ale teda iba on vedel, ako trpím. Tak si ten živý vstup pretrpela, ale zvládla si ho. No a ja viem ešte o jednej situácii, kedy si ty cez tvoj živý vstup trochu preslavila na Slovensku českého kameramana z českej televízie. To bolo kedy? A to bolo opäť nejaký... My sme totiž nastúpili v roku 2015 na naše štandy zahraničných korešpondentov a to bolo obdobie, keď Česká republika práve predsedala V4. To znamená pre toho spravodaja pokrývať všetky tie summity prezidentov, premiérov, ministrov a vlastne nejakým spôsobom to ako priniesť pre toho diváka. A jeden z tých summitov sme pokrývali. Myslím, že vedľa mňa mala vtedy svoj historický prvý vstup Linda Bartošová, taktiež z V4. A keď ho ona rozprávala, tak jej kameraman mal pocit, že keď ona teraz skončila, že tým je hotovo a začal sa dohadovať s kameramanom číslo 2, ktorý bol hore na balkóne Černíckeho paláca, ako si dajú dole tie káble
ktorými oni prenášali zvukovú linku a veľmi hlasno sa s ním dohadoval. Lenže v tej dobe, keď on sa s ním hlasno dohadoval, sme štartovali živý vstup my. A to si pamätám, že v tom živom vstupe ho bolo normálne počuť, ako on sa s ním rozpráva. Ja som len počula ako v réžii ten editor, ktorý to mal na starosti, ako mu tečú nervy a teda tiekli aj mne, pretože ja som nepočula svoje slovo, nevedela som sa sústrediť na to, čo chcem povedať, keď teda nebola to nejaká hlboká informácia, ale bolo to sami 2 štvorky, ale bol to veľmi rušivý element. A on to vlastne celú tú dobu počas toho živého vstupu nezistil. Ja keď som ten živý vstup skončila, myslela som si, že ho zahluším na tom mieste. Veľmi som mu teda tak ako dramaticky poďakovala, vysvetlila som mu, že mi skazil celý živý vstup a že ho pozdravujú z režii, že som ho vraj mala kopnúť do kolena, to mi odkázali. A bola som na ňo strašne taká nasúpená, rozlobená a tak som si tak ako odkráčala. Samozrejme, bolo to ako ľudská vec, on to nevedel, on sa mi veľmi ospravedlňoval a paradoxne na druhý deň sme šli natáčať opäť k nejakému summitu, bola to nejaká zbraňová politika, reportáž s nejakým polovníkom, po vašom myslivcom, do lesa, kde on nám teda mal ukázať, ako to funguje, a teda čo si o tej nejakej smernici o zbraniach myslí. A na tom mieste, paradoxne, je tu lesov viac v Prahe, ale na tom mieste v rovnakom čase bol aj štáb Českej televízie, ktorý natáčal s rovnakým polovníkom, takže my sme si ho brali po nich. A koho tam nevidím? Na place sa objavil opäť kameraman, ktorého som deň predtým zažila a to sme sa už teraz smiali obaja a bolo to veľmi milé a ja ho týmto zdravím. On vie, ktorý to je. A je to vlastne jeden z mojich najpríjemnejších technikov a kameramanov Českej televízie, pretože toho rada veľmi vidím aj preto, čo sme spolu zažili po živom vstupe Lindy Bartošovej. Katia, keď sme teda ešte pri tých živákoch, tak tam zostanem. Ako to máš, už tu žiješ niekoľko rokov a určite ti čeština ide do uší. Ako to máš počas živých vstupov, keď hovoríš po slovensky? Nenapadajú ti české slova? No, čeština mi ide do uší celú dobu, čo som tu. Ja som aj po 2 rokoch môjho pobytu začala hovoriť česky, alebo teda začala skúšať hovoriť česky, pretože je to veľmi prirodzené, keď niekde bývate, nielen, že chytíte prízvuk tej danej krajiny, ale dostáva sa vám do jazyka veľa čechizmov. Keď chcete niekomu niečo rýchlo vysvetliť, tak je to pre vás rýchlejšie mu to podať s nejakými českými výrazivom, ale ja som sa veľmi bránila tomu, aby sa mi dostala do slovenčiny akoby veľká časť tých českých slov, aby sa mi akoby ten jazyk nesprznil, neskazil. Tak som si striktne akoby zakázala, že s Čechmi sa budem teda, že Slovákmi slovensky a s Čechmi česky. Zakázala som si miešať tie 2 jazyky a tým pádom som sa akoby zakonzervovala si tú slovenčinu, ktorú teraz oživujem pre slovenskú televíziu, pretože tam vlastne hovorím po slovensky, ale pri scenároch mi to dokáže, keď sa objaví nejaký čechizmus alebo slovo, pri ktorom si nie som istá, to dokáže skorigovať editor, ktorý edituje ten text. Ale pri živých vstupoch sú momenty, keď mi skôr nabehne to české slovíčko, pretože ho viac používam, tým, že hovorím viac česky ako slovensky. A to sú také tie momenty, keď sa tomu proste ako neubránim. Tradičné slovo, ja neviem, orgán, varhany. Vy tu máte proste varhany, na Slovensku je orgán. A ja som proste použila slovo varhany, viem, že som za to dostala okamžite čočku alebo hubovú polievku. Televízia to samozrejme nemá rada, pretože predsa len je verejnoprávna, mali by sme kultivovať jazyk, ale je to taká tá daň za to, že tu žijem a má to podľa mňa rovnaké britský spravodaj, že sa mu dostane prízvuk, keď teda tie slovička asi nie, ale Gregor Martin Papuček v Maďarsku má takisto maďarský prízvuk. Ten prízvuk tam proste je, tie slovička, tie sa dajú ošetriť. Žiješ tu koľko rokov už? Žijem tu viac ako 15 rokov. Viac ako 15 rokov. Za ten čas, keď pripravuješ nejaké témy z Česka, tak sa samozrejme nevyhneš ani stretu s českými politikmi. Ty ťa ako vnímajú? Ako ťa berú? Ja si myslím, že ma nevnímajú. Oni potom mňa nevedia, ktorá som. Ja si myslím, že oni sa menia. Ja zostávam, oni sa menia, ale môžem teda priznať, že pamätám si, keď sme prišli, tak predo mnou pracovala vlastne spravodajka pre slovenskú televíziu, ktorá si išla na matersku a potom bola dlhá pauza, potom som prišla ja, ktorá hovorila česky. Takže oni asi tú spravodajku vnímali ako Češku, ale ja som prišla so slovenčinou, takže ja som sa na tých tlačovkách pýtala slovensky, aj vlastne do dneska sa pýtam slovensky. A pamätám si, keď sme robili ešte vtedajším ministrom financií s Andrejom Babišom, pýtali sme sa o nejaký dotaz, nejakú otázku a on vlastne sa zarazil a odpovedal nám slovensky a potom sa zase zarazil a hovoril česky a mňa veľmi prekvapilo, ako zlú slovenčinu má. Češtinu môžete posídiť vy. Ale vlastne už ani že slovensky už veľmi nevie. Ale takže ani slovensky nerozpráva.
No, tak on ju asi nepoužíva, nemá potrebu. Ale pamätám si napríklad Adriana Krnáčová bola vlastne Slovenkou a bola pražskou primátorkou, tak tá bola veľmi tiež šarmantná. Tam, keď sme položili otázku, tak ona aj odpovedala chvíľku slovensky a potom ako preskočila do tej češtiny, že je tá pražská primátorka. Ale skôr na to reagujú ako s úsmevom a keď sa spýtam, budem sa teda pýtať česky, slovensky, keď máme ten priestor, že je to 1 na 1, tak oni, a nevadí vám, že budeme odpovedať česky, a to je taká tá tradičná odpoveď, ktorú nám vždycky dajú. Ale viem, že raz na slovenčinu reagoval jeden politik nevhodne, respektíve ma zarazilo, ako reagoval. Bol to Tomio Okamura. Bola to tlačová konferencia v sále, v átriu, novinárskom átriu parlamentnej snemovne, kde som sa pýtala na rasový útok v električke, teda v tramvaji, ktorý sa odohral. A pýtala som sa normálne po slovensky s tým, že som použila slovo električka, a on sa zatváril, že mi nerozumie. Takže som mu ten dotaz musela použiť v češtine, aby pochopil aj on. A teda neviem, či slovensky nerozumie, alebo bol len nepríjemný, nedokázala som to rozklúčovať, ale on väčšinou býva nepríjemný v niektorých dotazoch, takže brala som to tak s rezervou, že ja som ho videla odpovedať slovenským novinárom, takže zjavne rozumie. Neviem. Možno je to nejaká pozícia, ktorú si boduje. Možno áno. Ty si teda z RTVS a teraz mi dovol trošku do toho zabrnúť. Bude sa teraz v júni voliť nový riaditeľ. Ty si tam už niekoľko rokov, zažila si teda aj ten odchod, alebo teda bola si súčasťou RTVS, kedy odchádzali skúsení novinári pod súčasným vedením. RTVS dlhodobo bojuje so svojou kvalitou, sú tam mnohé prešľapy, ktoré sa s tou televíziou nesú. Ako toto celé vnímaš ty? Ja viem, že si ďalej od tej televízie, keďže si Prahe, ale si jej súčasťou. Ako sa na toto celé pozeráš? Tak ja som sa hlavne stala súčasťou televízie v čase, keď bola veľká revolúcia. Ako revolúcia v zmysle, že tam prišiel riaditeľ číslo 13, Richard Rybníček. A to bola revolúcia. To bolo niečo, kde on veľmi odvážnym manažerským krokom vlastne tú televíziu akoby vyčistil od zbytočných pracovných pozícií. Aspoň on to tak vnímal. Potrebovali dostať do iných ako červených čísel a to som nastúpila do televízie, kde vlastne všetkých novoprichodzích nenávideli. A my sme zažili situáciu, keď tá televízia napríklad kúpila formát, ktorý bol vlastne komerčný, Superstar sa vysielal vo verejnoprávnej televízii. Zažila som samozrejme, to boli moje začiatky v televízii. Potom v priebehu mojej materskej dovolenky... Vtedy sa RTV začalo dáriť. To bola vlastne slovenská televízia. Oni v priebehu mojej materskej dovolenky sa došlo k zlúčeniu. Ako keby sa u vás zlúčil Český rozhlas a Česká televízia. Došlo k zlúčeniu 2 verejnoprávnych médií podľa asi nejakého modelu BBC. To už bola nejaká, neviem, ja som za moju dobu pôsobenia v televízii zažila 7, alebo teda teraz to bude 7 riaditeľ. 6 riaditeľ, alebo 7 a 8 sa bude voliť. Neviem presný počet. Myslím, že to je 6 alebo 7. Takže pre mňa tie zmeny proste prichádzajú v priebehu mojej práce. Ten odchod som samozrejme mojich kolegov zažila. Pamätám si aj to, ako veľmi ma mrzel odchod Olgy Bakovej, ktorú som ja považovala za veľmi kvalitnú, aj považujem za veľmi kvalitnú novinárku. A do tých prvých ako protestných akcií som sa aj zapájala, ale faktom je, že my v tej zahraničnej redakcii vlastne sme mimo tej domácej. My tie tlaky alebo čokoľvek, čo oni môžu zažívať alebo nezažívať, my necítime. My sme v ústraní a to, čo sa deje doma, ja vlastne neviem. Je to aj možno dané tým, a nebudem to tým ospravedlňovať ako nejakým alibizmom, je to dané asi aj tým, že nie sú na sociálnych sieťach. Tam sa odohráva veľká časť tých bojov, tých rôznych pútiek a rôznych odchodov a všelijakých prehlásení. Takže ja sa to vždy dozvedám až ex post a tie nálady som vnímala. Ale ja som do svojej práce za dobu, ktorú pracujem, nikdy žiadne zásahy nemala. Nikdy som nezažila žiadny tlak od nikoho z mojich šéfredaktorov nadriadených. Nikdy som nemala nič robiť na objednávku. A ani som neurobila nikdy nič, za čo sa hanbím. Takže ak by prišiel riaditeľ, ktorý by do tej mojej integrity zasiahol, bol by to niekto, kto by bol pre mňa neakceptovateľný, tak odchádzam. To je jasné. Ale zatiaľ som takého riaditeľa nezažila a aj túto voľbu budem proste sledovať ako každú inú. Proste opäť spozdiali. A tak ako vaši zahraniční korešpondenti, podľa mňa tiež tie voľby nevnímajú bytostne, pretože sú v inej krajine a riešia iné veci a iné voľby, tak si myslím, že ani pre nás ako zahraničných korešpondentov proste to nie je téma číslo 1. Koľko má vlastne RTVS korešpondentov z
No ja budem počítať na ruka. My máme, tým, že máme vlastne rozhlas a televíziu, 2 sekcie, tak častokrát je tá pozícia zdvojená, tak v Prahe máme 2. Tu som tu ja, môj kolega Boris Kršňák, ten pracuje pre rozhlas. Viem, že v Bruseli máme asi 1. Máme v Amerike 2, opäť televízneho a rozhlasového. Viem, že máme spravodajcu v Moskve a máme v Londýne. Ešte máme jedného v Londýne, ktorý teda neviem, či pracuje pre rozhlas aj pre televíziu. Úplne tie práce až tak detálne nepoznám, ale no, tak neviem, koľko ste ich napočítali. Koľko? Počítala si to, keď ja som nestihla? Ja som takisto nepočítala, ale teda my máme podstatne menej tých zahraničných pozícií. Súvisí to aj s rozpočtom, ktorý má samozrejme RTS podstatne nižší ako Česká televízia a aj s nejakou tradíciou, pretože vy si tú značku budujete podstatne dlhšie. Ešte a máte to zahraničné spravodajstvo veľmi kvalitné. To vám teraz skláňam poklonu. Ešte na záver mi dovol trochu sa dotknúť tvojho osobného života, pretože ty si zahraničná spravodajkyňa, ale si aj mama 3 synov. Áno. Ako sa toto dá sklobiť? To musí byť, si super žena? Si super hrdinka? Nie som super žena. Deti by vám mohli porozprávať, aká som super mama, ale ešte do toho som aj hokejová mama. To znie až na nadľudský výkon. Áno, toto. keď by som niekedy napísala knihu, tak asi skôr než o práci spravodajkyne by som rada odhalila zákulisie hokejového sveta. Pretože to je naozaj svet, ktorý stojí za popis a za knihu. Ale nie som super mama. Myslím si, že ak sa novinárky boja byť mamou len preto, že by to nezvládli, tak by som ich rada vyviedla z omylu, zvládnuť sa to dá. Tie deti nemusia byť 100% opečovávané, nemusia zažívať proste mamu 24 hodín za zadkom na to, aby v nich vyrastli kvalitní ľudia. Ja si myslím, že tá mama by mala byť tomu dieťaťu na porúdzi, a na dosah, keď potrebuje s niečím poradiť, pomôcť, keď prežíva svoje prešlapy, prvé písanky. Určite občas chýba, samozrejme, keď je v práci, ale určite by to nemala byť prekážka pre tú novinárku, aby sa do tej práce pustila. Naopak si myslím, že mama 3 detí dokáže super manažovať čas, môže to využiť aj v práci, aj pri tej práci tej spravodajkyne, ak by sa teda rozhodla byť nejaká mama 3 detí, opäť nejakou spravodajkou. Myslím si, že dokáže veľmi efektívne s tým časom pracovať a myslím, že systém rodiny, výborného partnera, babičiek a aj chúv sa dá využiť na to, aby vám niekto pomohol odbrmeniť aspoň s takou základnou pomocou, ako ich privedie do škôlky alebo zo školy, alebo ich pomôže doručiť na nejaký krúžok. Čo teda musím podotknúť, že hokej žiadny krúžok nie je, to je rehoľa. A teda tam funguje skôr manžel po mojom nástupe do práce, ale myslím si, že sa to zvládnuť dá. Ale čo by teda každá mama mala podľa mňa spraviť, a novinárka o to viac, mala by svojim deťom čítať. A to ja som teda robila každý večer do bezvedomia všetkým 3 deťom, kým sa nenaučili čítať. To znamená, že aj keď pokiaľ som teda nebola niekde na nejakom natáčaní mimo, tak to som ja tým deťom odovzdala. A myslím si, že aj keď sú hokejisti, tak sú vzdelaní a veľmi radi čítajú všetci 3. Ty máš aj muža novinára, Marek Vítek, novinár, ktorý pracoval aj vo vojnových zónach. V Afganistane sa mu dokonca stalo, že bol v skupinke, ktorú napadol Taliban. Dobre to hovorím? Áno. A jemu sa podarilo priniesť odtiaľ unikátny záznam. Ako ty vnímaš túto svoju rolu partnerky? Bije sa v tebe v tomto prípade rola novinárky, ktorá rozumie tej túžbe prinášať silné príbehy aj z nebezpečných oblastí, a rola partnerky, ktorá vidí svojho muža, ktorý má prácu, pri ktorej riskuje život? Tak môj manžel pracoval v televízii v investigatívnej redakcii, mimochodom to zakladal redakciu Fakta, a je pravda, že už vtedy okúsil, čo to je prinášať spravodajstvo z vojnových zón. Už vtedy vlastne začínali prvé jeho výjazdy a po odchode z televízie si založil vlastne aj firmu, kde pracoval a robil dokumenty o armáde a o českej armáde na misiách. Preto sa dostal do vojnových zón, ako sú Irak, Kongo, Sierra Leone, Liberia alebo Afganistan. A ja som ho poznala v dobe, keď teda ešte dobiehala tá kariéra tohoto typu vojnového, nebol spravodaj, on vlastne prinášal dokumenty, ale fungoval s tými vojakmi na misiách. A pamätám si, že sme mali 2 malé deti, keď sa po jednej, akoby počas toho jeho pobytu v Afganistane, kde väčšinou fungoval mesiac, dlho neozýval.
A ja som tomu teda neprikladala až takú váhu, vedela som, že občas tam zlyháva spojenie, takže nebola som nejaká hysterická, ale potom, keď sa mi ozvala a upozornil ma na to, že Kačenko, teď sa budeš dovídať vieci z médií, až tak sama víš, že jak to je, že sa občas niečo přibarví, tak nevieš všemu, to budeš slyšet. Tak som pochopila, že sa niečo stalo. On mi potom podrobne, čo sa stalo, porozprával až po návrate, aby som sa nebála. Áno, stalo sa im, že som pokazil pri nejakom opustení tej základne, pokazil sa im to vozidlo. Pri výmene pneumatiky ich napadol Taliban, ich ostreľoval, im sa podarilo schovať niekde v zákope s jeho kolegom a kamarátom Michalom Novotným, Majkláčom, vtedy sa im to podarilo natočiť. A keď mi to všetko rozprávala, videla som aj tie zábery, tak som si vravala, že ako novinárka mu strašne ako závidím, že sa mu to podarilo ako prežiť, zažiť, prežiť, natočiť a ešte to aj ukázať, že to je vlastne strašne cenné. Ako závidím v dobrom slova zmysle. Ale ako matka a manželka som úplne mrela hrôzou, že sa nemusela vrátiť. Že to mohlo dopadnúť aj úplne inak. A samozrejme, že ten boj som veľmi zažívala a myslím si, že ho zažívala aj on. A to bola podľa mňa jeho posledná veľká cesta. Ešte potom bola jedna na Haiti, keď tam bolo to zemetrasenie, ale potom bola jeho veľká posledná cesta, na ktorú sa vydal ako otec 2 malých detí a my sme potom mali ešte to 3, kde svoju kariéru ukončil tým, že získal ocenenie od ministerky obrany Vlasty Parkanovej, dostal řád České lípy, ktorý máme hrdo vystavený doma a myslím, že ho to láka, ale myslím, že už by tam nešiel. Aj keď teda 100% to povedať neviem. Veľmi krátko, Kati, na záver. Ty máš teda bohaté skúsenosti s novinárčinou. Žijete tým v rodine aj s manželom. Prešla si aj investigatívnou novinárčinou. Si zahraničná spravodajkyňa. Čo by si teraz s odstupom rokov a skúseností odkázala svojmu vlastnému mladšiemu novinárskemu ja? Alebo čo by si odkázala mladým novinárkam, ktoré túžia po tejto práci? Ja si myslím, že by sa nemali báť. Nemali by byť, alebo báť sa byť zvedavé. Nemali by potlačať v sebe autentičnosť, ktorú majú. Nemali by dať na to, čo povie okolie a čo statusy na Facebooku a čo diskusie. Pretože si myslím, že tá psychohygiena u mnohých tým trpí. Alebo teda takto, možno tá duševná stránka trpí. Mali by veriť tomu, čo robia, mali by byť o tom presvedčené. Vždy, keď majú nejaké pochybnosti, mali by to zdieľať s niekým skúsenejším a možno sa tomu vyvarovať. A asi by nemali zradiť sami seba pri tej práci. A ešte by som im veľmi prijala, aby mali šťastie na dobrých šéfov, pretože podľa mňa to je alfa omega. Komu sa dostanete do rúk, kto vás naučí pracovať s tým textom, s tým materiálom, s tou reportážou, s tými respondentmi, tak ten vo vás akoby vlastne vštepuje na začiatku to, ako to robiť. Takže asi by som im poradila ísť pracovať s čo najlepšími profesionálmi, ktorých oni sami obdivujú a považujú za profesionálov. Uzatvára touto hodnotnou bodkou alebo po česky tečkou Katarína Vítková, spravodajkyňa Rozhlasu a televízie Slovenska v Prahe. Tento aj ďalšie diely nášho podcastu si môžete vypočuť v podcastových aplikáciách, ale tiež na Facebooku alebo na YouTube. No a od mikrofónu na Kavčích horách sa s vami lúči Jana Ďuďáková. Dovidenia.